Každoročne sa v obci Uhrovec koná memoriál Antona Dobeša. Toto športové podujatie spočíva v behu cez les do kopca až po mohylu na Jankovom vršku. Tentokrát mierne pozmenená trasa kvôli ťažbe a jej následkoch opäť preverila nadšencov pre beh, ale i priateľov Antona Dobeša. Dnes sme opäť na Jankovom vršku, kde už 7 krát si pripomíname nášho priateľa Tonka Dobeša, ktorý tragicky zahynul v Pakistane. Bol to skvelý človek, ktorý spájal ľudí a chýba nám. A takýmto spôsobom si aspoň chceme pripomínať. Pred obecným úradom v obci Uhrovec, v ktorej žil a boli poslancom, si jeho pamiatku prišli uctiť i poslankyňa Trenčianskeho samosprávneho kraja a starostka obce Zuzana Máčeková, ako i rodina a priatelia. Prišlo 100 bežcov, ktorí si takýmto športovým výkonom pripomínajú nášho priateľa, horolezca, ľadového medvedia, cyklistu, turistu. Beh začal pri obecnom úrade hromadným štartom. Pokračoval popri potoku Radiša až pri parkovisko pod Jankovým vrškom, kde sa trasa zmenila a lesnou cestou sa vrátila späť na okraj obce za futbalovým ihriskom. Tu sa napojila na červenú turistickú značku cez tzv. Krivicu a tá priviedla pretekárov k cieľu na Jankovom vršku. Tento rok máme kategórie rozšírené. Máme deti do 10 rokov, máme deti do 15 rokov, máme ženy a mužov, takže každá kategória prvý traja budú odmenení, dostanú vecné dary, dostanú medaile. A takisto je po behu pre všetkých pripravené pohostenie. Ale samozrejme v memoriáli nešlo len o víťazstvo a nezúčastnili sa len profíci. Poďme si ale predstaviť najlepších. Ako prvý cieľom prešiel Martin Turček, ktorý zdolal trať za 20 minút 900 sekundy. Za ním Radoslav Kopčan a Tomáš Podpera. Ako prvá žena dobehla Luba Janáčová. V kategórii detí do 15 rokov bol najrýchlejší Samuel Kšiňan. Pri deťoch do 10 rokov zvíťazil Hugo Struhár. Najstarším pretekárom bol Rudolf Sobko, ktorý trať úctyhodne zvládol v 76 rokoch. A najmladším účastníkom bol štvoročný Marian Janáč. Počasie podujatiu prialo a už teraz vieme, že o rok sa bude konať 28. júna.